Takže prosím som dobrá kartečka. Možno aj kryštál z koncov sveta, toto nie. A my sa vám tam z toho lesa, keď to bude paliť, postavíme, hej, takže... Ale keby sa vedel dať ten command s sekerou, že ja som dal stade so sekerkou. Počkaj, jak sa to volá? Wait, ja neviem, čo tu je. Ne, to nie je toto. Toto nie je dobre, takže musíme to urobiť srdečkami. Dobre, takže musím sa tak. Dobre, tak asi ideme ešte jedenkrát. Hej! Nerobila, že také nejaký, ale... Dobre, ten teďko takže to nám takže tu nám ideme do znova, ale ideme okolo tento kopec. Like pre toto a subscribe sa entity, keyboard, prvníky, časové triky, plná ruka, menu spoločný, amen. Ideme toto, tam to bude zaujímavé. Ty sa vrátilo a celý les odpalím za 38 lajkov na tom videu, takže ja mám úplne presne, jak to robil v PlayStatione. Ja som takto rád odpaloval tieto veci. Prosím, ak sa nepodkopem, tak ide ja napadám. Ja si som tak to. No, už chápem. Piesok nechcem dať. Dobre, takže tu dáme, takže dobre. Bro, to nespadne? Ja som dám asi bedrock. Neviem, prečo sa to tak zle píše, lebo podĺžník je nejaký bedrock, hej. 3, 4, 3. Dobre. No, takže už vynecháme z toho pochodu. A... Čiak dlho? Joj, toto je ešte veľa. A to je ešte veľa. Hej. Robíme to takto. Našla tam doska. Sa trafíme sa do toto výšky, ne? Bum. Ja pol nad mraky. Aby sme sa trafili. Tam. Bum.
A my to ideme sledovať. Nebro! Bum. Toto tam je trošku vyššie. Tu sú diamondy. To je trošku vyššie, musím ísť dole. To je bedrock. Tam je bedrock, takže toto je, jak to vlastne odpadali. A keď chcete vidieť, ako sa v survivali dostáva starý tunela bez blokov, úplne tam hore, ale mám iba iba jeden krompač, nie netheriteový, diamondový krompač, tento survival, tento tu na krompač. Dajte like a odber. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ čau.